Večer, dámy a páni, veľmi ma teší počet, ako vás tu dnes vidím. Aj keď ma trošku menej teší dôvod, prečo sme sa tu dnes stretli a čo nás sem dnes privádza. Asi o tom všetci dobre vieme. Pár technických údajov na začiatok. Bohužiaľ z technických príčin sa nám nepodarilo zariadiť voľnú diskusiu s publikom, čiže celú diskusiu povediem ja. Na stoloch ste si možno všimli papiere a pera, takže ak budete mať nejakú otázku, ktorú by ste sa chceli opýtať, kľudne si ju zapíšte, môj kamarát a asistent to potom od vás vyzbiera a spravíme taký prieber tých otázok z publika. Bohužiaľ, nepodarilo sa nám to vyriešiť tak, aby ste mali svoj mikrofón. Ďakujem za pochopenie, bolo to dosť narýchlo. Druhá taká, podľa mňa o mnoho podstatnejšia technická informácia je, že určite si nemyslím, že dnes tu ideme hľadať odpovede na to, ako by sa Slovensko malo ďalej, či už politicky alebo spoločensky uberať. Nemyslím si, že jeden večer a jedna diskusia vôbec časovo alebo obsahovo dokáže odpovedať na takto zložité otázky. Všetci vieme, čo sa udialo pred necelým mesiacom. Prišli sme o jedného z najlepších novinárov, takisto sme prišli o jeho snúbenicu. A o tom v podstate by sme sa dnes mali rozprávať, o tom, ako sme sa zmenili ako spoločnosť, či sme sa vôbec zmenili ako spoločnosť, o tom, či máme ešte nádej žiť v slušnej a demokratickej krajine, či v nej vôbec žijeme. A o tom, kam by nás vlastne takáto úplne skratová a krízová situácia ako krajinu mala posunúť. A nielen ako krajinu, ale hlavne ako ľudí, ako Slovákov. O tom by dnešná diskusia mala byť. A ja som veľmi rád a s obrovskou radosťou tu vítam dnes našich troch fantastických hostí. Všetko sú to ostrieľané mená slovenského žurnalizmu. Mnohých z nich určite poznáte, či už z ich práce, alebo minimálne ako autorov žurnalistiky. Takže v prvom rade, dámy a páni, prosím obrovský potlesk pre našu dnešnú hostku, Zuzanu Petkovú, autorku ekonomického týždenníka Trend a autorku odhalenia kauzy DPH. Pán zvukár, keď môžeme poprosiť aj ostatné mikrofóny, aby sa nám hostia vedeli pozdraviť. Tak. Našim druhým hosťom je nemenej ostrieľaná osoba z oblasti žurnalistiky. Všetci si ho určite veľmi dobre pamätáte ako redaktora Markizátskej palby. Chvíľku sa ohrial aj ako Zuzkin kolega v Trende a dnes zakotvil v východoslovenskom mediálnom dome Košice dnes, kde pôsobí ako šéfredaktor. Dámy a páni, privítajte Dušana Karoliho. No a treticu našich hostí uzatvára pre mňa osobne taká drobná túžba na túto diskusiu. Ja som veľmi rád, že tento host prijal pozvanie. Fantastický novinár, ktorého si pamätáme hlavne z 90. rokov a z prelomu milény, kedy písal nielen o východoslovenskej mafii, nielen o tom, čo trápilo východoslovákov a nedávny jeho knižný počin Meso vtedy na východe. Vám veľmi odporúčam, len neodporúčam pri tom konzumovať akékoľvek jedlo. Nemuselo by to spraviť dobre. Dámy a páni, prosím, privítajte nášho hostia Arpáda Šoltesa. No, aby sme sa dobrý len večer. Nenudili. Pardon, Arpad, nech sa páči. Ďakujem, že ste prišli. No, aby sme sa dnes len nenudili a nediskutovali a nemali hlavu boľavu z tých ťažkých tém, ktoré nás tu dnes čakajú, tak som veľmi rád, že pozvanie prijal aj náš dnešný hudobný host, fantastický muzikant, skladateľ, frontman kapely Komajota. Dámy a páni, privítajte Maťa Husovského. Tak, a ako sa vraví, to najlepšie na záver a ja som si dovolil túto chvíľu vyhradiť pre človeka, ktorého si nesmierne vážim. Bohužiaľ spojil nás, alebo spoznal som tohto človeka vďaka tejto neskutočne smutnej udalosti, ktorá sa stala. A myslím si, že v sebe prejavil obrovské množstvo odvahy a odhodlania. A myslím si, že tento človek je obrovským vzorom pre nás ako občanov a ľudí. Dámy a páni, prosím, obrovským potleskom privítajte nášho čestného dnešného hostia, mamku zavraždenej Martinky Kušnírovej, pani Zlaticu Kušnírovú. Tak,
Dobrý večer ešte raz všetkým, dobrý večer vám, naši milí hostia. Ako vôbec začať diskusiu na tak ťažkú tému, na tak, myslím si, že do istej miery aj osobnú tému, ktorá sa dotýka každého z nás. Myslím si, že asi takým najjednoduchším začiatkom a takým najľahším začiatkom. Skúste a skúsme sa dohodnúť, že toto bude platiť na celú diskusiu. V akomkoľvek poradí vám vyhovuje, odpovedzte na moju otázku. Kde ste sa nachádzali v ten nešťastný pondelok ráno, keď sme sa o tom všetci dozvedeli, čo ste robili? A taká bola tá prvotná reakcia? Aké boli tie prvotné emócie a pocity? Tak, ja som prišla do redakcie a tam mi kolegovia so slzami v očiach povedali, čo sa stalo. Ja som najprv tomu nechcela veriť, lebo som si myslela, že si zo mňa asi robia nejakú srandu, že sú to blbé vtipy. Oni vedeli, že vlastne nebol z redakcie Janko najbližší, lebo sme spolu robili na viacerých kauzách, aj keď bol z konkurenčnej redakcie na Panama Papers, Paradise Papers. Neverila som tomu, sadla som si za počítač, potom som si otvorila internetové stránky a tam sa to na mňa vyvalilo. Bol to proste absolútny šok. Ja som tak dávno neplakala ani keď mi zomreli najbližší ľudia, pretože všetci zomreli po nejakej dlhej chorobe alebo proste alebo na starobu. Tuto zomrel mladý človek, môj kamarát, jeho priateľka. A potom sa mi to proste každý deň vracalo, každý deň v podstate na nejakú chvíľu. Ten čok, zlosť, bezmocnosť, ten hnev. A odvtedy veľmi dobre nespávam. Ja som mal práve svoj tradičný ranný rituál. Sedel som za počítačom, čítal som noviny, pil som kávu, škrapkal mačku. Do toho mi zavolal Filip Obradovič z Trendu. Povedal mi, čo sa stalo. A to bol naozaj to fyzický šok. Čiže hodil som šabľu a začal som riešiť, že prečo o tom nikto nepíše. Bola to technická vec, požiadalo to riaditeľ Ringieru, ale teda ja som naozaj, že s napenenou hubou utekal do Jojky konfrontovať svojho šéfa, že čo to má znamenať, ktorý ma potom tak nejak upokojil a dodnes som sa nenaučil hovoriť o Janovi v minulom čase. Bol som na pohrebe, bol som tam a ani tým sa to pre mňa nejak vnútorne stále neuzatvorilo a asi sa ani neuzatvorí, kým nedokončíme niektoré veci. No ja som bol v práci, niekto mi to prišiel povedať. Vyschlo mi v hrdle a samozrejme nejaké skľučujúce depresívne pocity. Ja som taký typ, ktorý aj relatívne seriózne hrozby podceňuje do krajnosti, respektíve si ich nepripúšťa. Tak sa mi pár vecí vybavilo aj z minulosti, práve z takýchto okolností, môžeme sa potom k ním dostať neskôr. A jasne, nechce tomu človek veriť, je to vec, ktorú sledujeme v správach z Ruska, prípadne z iných režimov. A diali sa tu rôzne veci v 90. rokoch za tvrdého mečiarizmu. Ale nikto by si nebol pomyslel, že až do takej krajnosti to môže dôjsť. Konkrétne Dušan spomínal Rusov, spomínal Ukrajinu. Ja budem teraz trošku ešte viac osobný, ak mi to teda prepáčite. Ja som nedávno mal možnosť čítať vašu knihu Arpád, Meso vtedy na východe, ktorá je fakt veľmi silnou výpoveďou o tom, odkiaľ ako východniari pochádzame, o tom, v akej krajine sme vyrastali, najmä generácia moja a mne je vekovo blízka. Arpád, tam vlastne ten jedna z tých hlavných postav, ten novinár, neviem, či to vyslovím správne, Schlesinger, alebo nejako takto, mal veľmi zaujímavý rozhovor s jedným z tých policajtov, kde vlastne sa bavili o tom, či sa nebojí, či nemá strach o seba ako osobu. Jeho replika bola, že ale niekde, veď žijeme niekde nežijeme niekde na Ukrajine, že takéto veci sa stávajú skôr niekde tam.
Kľudne odpovedajte všetci, ale tá moja otázka je skôr na Arpáda ako autora knihy. Či povedzme s odstupom času tie riadky nenabrali až takú mrazivú aktuálnosť, alebo či sa možno postupne, ale veľmi nebezpečne neblížime k tej Ukrajine. Ukazuje sa, že sme na nej vždy boli, len sme si to neuvedomovali. Ešte pred mesiacom by som bol povedal, že sme z tých 90. rokov vyrástli, že ten zločin tu samozrejme je, ale je o mnoho sofistikovanejší, že dnes, a v globále to naozaj platí, dnes vás nepríde zlikvidovať debil hrubokrky s bejsbolkou a kanistrom benzínu, už sa to tak nerobí. Príde právnik v odvádnej kravate na mierošitom obleku a zlikviduje vás pred dobre motivovaným slovenským sudcom, takže je úplne jedno, či máte dôkazy, pravdu, nikoho to nezaujíma, zničí vás. Takáto sprostá vražda bola niečím nepredstaviteľným. Dokonca som sa škriepil s prezidentom republiky, že my predsa nežijeme v mafiánskom štáte, že máme tu nejakú mafiu, ale štát tak nefunguje. Pekelne som sa mýlil, ten Andrej Kiska mal pravdu, ukazuje sa, že naozaj mafia prerastla do najvyšších štruktúr moci. A dnes, okrem toho, že je príšerné, že nám zabili kolegu, kamaráta, jedného z nás, tak aj prelomili istú psychologickú bariéru. Ja si už nepamätám presne, čo som písal do tej knihy, ale my sme to vždy považovali naozaj za veľmi silnú psychologickú bariéru, že na Slovensku nikdy nezabijú novinára, lebo to jednoducho nie je v súlade s mentalitou krajiny. A ukazuje sa, že v istom zmysle sme mali pravdu. Pozrite sa na následky. Čiže mohlo by to byť oveľa horšie. Nemyslím si, že sme úplne Ukrajina, ale sme na tom oveľa horšie, ako som si ja osobne myslel, určite. A pokiaľ ide o ten strach, iba úplný psychopat by nemal strach. Podstatné je sa nenechať tým strachom ovplyvniť. Ja v 90. rokoch som žil, že 10 rokov v permanentnom strachu, potom to bolo o niečo lepšie, teraz sa to po Jankovej vražde vrátilo úplne späť, krát 3 horšie. Mám oproti mladým kolegom tú výhodu, že som naučený žiť v strachu a viem s ním pracovať. Ale to je jediná rada úplne pre každého, že áno, budete sa báť, ale nepoddávajte sa tomu, lebo potom vás to naozaj zomelie. Zuzka, Dušan, niečo na dodanie? Arpi to vystihol. Ja som si myslela do Jankovej smrti, že najviac, čo sa mi môže stať, je nejaké šikanovanie, že ja neviem, keď som písala DPH-čkarskej kauze Chovanca, túto vlastne v okolí Prešova a Košic, ako točili karusely vrátky DPH a že boli do toho namočení Robo a Strapatý, tak na mňa dal Kaliňák trestné oznámenie, nechal ma vyšetrovať nákov. To som si myslela, že to je tak akože najviac, čo sa mi môže stať, že sa ma pokúsia zastrašiť policajtmi, súdmi, ale že by mohlo dôjsť k nejakému fyzickému násiliu na Slovensku v roku 2018, to som si nemyslela. Presne pre tie súdy a trestné oznámenia a žaloby, presne preto som si myslel, že úplne zbytočne pristupovať k takým násilnostiam, respektíve dokonca až vraždám, by bolo pre ľudí, ktorí sú pranierovaní v médiách, pretože si našli, najmä po 90. rokoch, veľmi účinnú zbraň na médiá. Tie žaloby vytvárali taký tlak, že oficiálne de facto preto sa aj paľba skončila v Markíze. Tam boli žaloby vo výškach niekoľko desiatok miliónov eur, korún vtedy ešte. A ten tlak na médiá sa vyvíjal dokonca, by som povedal, organizovane. To keby som mnohokrát chodil na súd, keby ste videli, aj sudca bol ochotný, sudca, ktorý pôsobí na inom súde, do okolnosti tu u vás v Prešove, prišiel do Košic svedčiť o tom, že ako sa on prestal kamarátiť so svojím rodinným známym po tom, čo som ja nejakú reportáž zverejnil. A tým de facto jemu na súde nahrával, že jeho česť bola poškodená a teda mal dôvod ten košický súd
trebárs rozhodnúť o nejakom vysokom odškodnení, čo je samozrejme veľký tlak na médium, ktoré si potom rozmyslí, že či taký typ relácií alebo reportáží sa oplatí, keď sú pre nich likvidačné. V mnohých prípadoch sa to na súde doslova svinsky v rozpore s faktmi a s pravdou vyvinulo v prospech týchto ľudí. Preto by som si pomyslel, že našli dobrú páku voči médiám a nepotrebujú robiť takéto drastické kúsky. V súvislosti s tým, čo spomínaš, najmä ty, Dušan, ma napadá otázka, keďže z viacerých strán som počul, že legislatívne nedá sa povedať, že by Slovensko bola čierna diera, že by sme boli práve ku legislatívne, že tie zákony nie sú až tak zle napísané a že až tak veľmi veľa dier v tých zákonoch zase nie je. Skôr ide o to vymáhanie toho práva a toho zákonu v tej krajine. A či povedzme, aj novinárom nechýba, nechcem to povedať zle, ale taký backup toho zákonu, že povedzme, nie je možné za hocičo a hneď žalovať novinárov. Či povedzme, tá novinárska obec nepotrebuje nejaké silnejšie páky a silnejšie možnosti, ako sa hájiť, či už legislatívne, alebo inými spôsobmi. Nemyslím si, že existujú nejaké zaručené páky, ktoré novinárov ako keby výjmu z týchto všetkých hrozieb a všetko bude pekne fungovať. Podľa mňa je kľúč v tom, že či nám tie inštitúcie alebo justícia ako celok fungujú štandardne. Ja už pár rokov de facto nemám koho voliť, pretože strany, ktoré komunikujú svoj program, vôbec nehovoria o tom, že akými krokmi by dosiahli to, aby tie, hovorím samozrejme o polícii, prokuratúre a súdoch, aby mohli normálne fungovať. Žiaľ, po 89. sa neurobili v týchto inštitúciách čistky, nehovoriac o tom, že trebárs súdy boli 10 rokov v rukách takej persony, ako je Harabin, čo je neuveriteľné, to by som si vedel v nejakom komikse predstaviť, a nie v normálnej krajine. A ono to nie je tak, že na čele sedí nejaký chlapík a ten si z recesie tam organizuje všetko podľa seba, ale je to žiaľ tak, že má to ďaleko siahle následky aj do budúcnosti. To sú, tie inštitúcie sú nasiaknuté ich ľuďmi, ktorí keď už nemajú, dajme tomu, navonok takú prezentáciu ako Harabin, tak tým, že sú ticho pri veciach, pri ktorých sa treba ozvať, tak tým takisto de facto dávajú niekde do súterénu tú inštitúciu. Len aby som neodrádzal ľudí od volieb, tak len dodám, že napríklad pri posledných voľbách som volil tak, že ani neviem, koho som volil. Použil som tú fintu, neviem, či ju poznáte, že si zoberiete z hlasovacích lístkov nejaké 2-3 znesiteľné, zvyšok dáte na bok, bez toho, aby som mal prehľad o tom, zamiešam ich v ruke, vyberiem jeden. Hlavne som sa zameral na tie, ktoré boli okolo 5% úrovne, aby neprepadli ich hlasy. A potom som, samozrejme ešte vopred som si vybral nejakých, zakružkoval nejakých ľudí na tých kandidátkach. A potom som jeden z tých hlasovacích lístkov vložil do obálky, tie druhé dva som strčil medzi ostatných tú veľkú kopu. A de facto neviem, koho som volil, hej, ale tak to bol môj protest proti tomu, že tá ponuka je tu taká zúfalá, aká je. Ja to poviem takto, my nepotrebujeme nové zákony, my potrebujeme nových ľudí, ktorí by ich vedeli akože aplikovať v praxi. Hneď po vražde Janka a Martiny si nás, bolo to myslím v útorok, zavolal premiér Fico na úrad vlády, zavolal si šéfredaktorov, keďže ja zastupujem šéfredaktora Trendu, ktorý bol v tom čase odcestovaný, tak som tam bola. A snažil sa nás veľmi priateľský premiér, ktorý nám dovtedy nevedel prísť na meno, presvedčiť, že sme všetci na jednej lodi a teraz musíme túto situáciu riešiť spoločne. A my sme sa na neho akože tak pozerali, že či sa zbláznil, že my vôbec teda nie sme na jednej lodi. Práve naopak, my sme úplne na opačnej strane. A my proste budeme tlačiť na to, aby sa tá vražda vyšetrila, a pretože za tú vraždu sú zodpovední politicky tí ľudia, ktorí boli pri moci a ktorí vládli a ktorí tu roky vytvárali atmosféru, že tým podvodníkom, ľuďom páchajúcim korupciu, oligarchom sa nič nemôže stať a že sa im prepáči aj vražda. Arpad, niečo, čo by ste chceli dodať?
Ak sme už spomenuli to meso, jedna z postav tam hovorí, že jedna vec je niečo vedieť, iná je vedieť to dokázať. Ešte by som dodal, že tretia je vedieť to dokázať pred dobre motivovaným slovenským sudcom. To naozaj nie je problém so zákonom. Ja som zažil tiež svoje práve v tých rôznych sporoch na ochranu osobnosti. A môžem vám povedať z praxe taký jeden nádherný, kríkľavý príklad, keď sme uverejnili fotografiu vyšetrovateľa, ktorý stíhal známeho mafiána, na ktorého bol vydaný medzinárodný zatýkač. Mal sa údajne skrývať v zahraničí, ale všetci vedeli, že sedí doma v Poprade. Až už to mrzelo aj Siskárov a priniesli mi fotku, na ktorej je ten vyšetrovateľ v družnej debate s tým zločincom na ulici. Som ho s tým konfrontoval, povedal, že tá fotka je starého dáta, on pripúšťa, že sa poznajú, dnes keby ho stretlo, zadrží ho. Zverejnil som to s týmto jeho vyjadrením a s textom, teda, že ľudia pravidelne hlásia, že ten človek sa pohybuje doma, viacerý, neustále. Pán vyšetrovateľ zažaloval vydavateľa pre zverejnenie fotografie, že fotografia, čiže realita objektívne zachytená fotoaparátom, poškodila jeho dobré meno. Bol to vyšetrovateľ, ktorý mal kanceláriu v budove okresného súdu v Poprade, z ktorej mu ukradli spisy jedného z najväčších podvodov so spotrebnou daňou na alkohol. Zvláštne. Ale teda tým, že on sedel priamo v budove okresného súdu, tak z 12 súdcov okresného súdu v Poprade sa 11 nechalo vylúčiť z konania pre zaujatosť. Logicky, chodili s ním na obed do jednej kantíny. Jedna pani súdkyňa sa cítila úplne objektívna, ona to pojednávanie vzala. Ona vypočúvala jeho advokát ako svedka a položil mi banálnu otázku, že pán svedok, viete, aké ste spôsobili môjmu klientovi problémy s verejnením tejto fotografie? No ja som s kamenným ksichtom povedal, že neviem. A na to tá pani súdkyňa, ktorá sa nevylúčila z konania ako zaujata, začala mlátiť pesťou po tom pulte, že vy mi chcete povedať, že neviete, čo sa tu dialo v tejto budove? Musím povedať, že nie, ja tu nepracujem. A zostalo pri tom, ten spor sme samozrejme prehrali. Advokát vydavateľa bol z Bratislavy, ten úplne zbledol. A po pojednávaní sa ma opýtal, že či neviem náhodou, že na území ktorého štátu sa nachádzame. Lebo že podľa neho toto nie je úplne, že Slovenská republika. Že toto je naozaj o ľuďoch. Kým sa nájde súdca, ktorý vezme takúto vec a úplne verejne, na verejnom pojednávaní sa takto prejaví, môžete mať akokoľvek napísaný zákon, to je úplne jedno. A to je to, čo hovorí Dušan, že niekto tu tento systém implementoval do súdnictva a on za tie dlhé roky prenikol tak hlboko, že dnes by sme potrebovali veľmi dôkladnú reformu a potom by sme museli naozaj že vymeniť značnú časť súdcov. Netvrdím, že všetkých, aj v justícii, naozaj na súdoch, na prokuratúre, v polícii, všade je kopa čestných ľudí, ktorí si chcú robiť svoju robotu, ale v tom systéme, ktorý je vytvorený, teraz nemajú najmenšiu šancu. Super, ďakujem krásne. K tomuto sa ešte určite dostaneme v našej diskusii. Teraz by som sa skôr vrátil späť k tým bezprostredným momentom a bezprostredným situáciám v ten pondelok 26. A vlastne všetci traja ste viac alebo menej pôsobili aj v investigatíve. Mali ste, povedzme, kauzy, ktoré mohli byť trošku horúcou alebo boli horúcou pôdou. A aký to musí byť pocit pre človeka, ktorý, povedzme, pracuje na materiáli, ktorý nie je úplne košer, ktorý, povedzme, sedí práve nad dvoma spismi, pracuje na investigatívnej žurnalistike a dozvie sa dnes v médií niečo také. Dozvie sa, že človek, ktorý robil podobnú prácu ako on, bol brutálne popravený. Na rovinu, otvorene, bez akejkoľvek snahy to zakryť. Tak ja mám takú mieru strachu tak niekde akože čudne posunutú, že ho necítim a naozaj to naštvanie bolo tak obrovské, že mi ani na chvíľu nenapadlo, že prestanem proste robiť svoju robotu ďalej. Ale naozaj tie obavy tam proste sú a boli aj u ostatných kolegov. Ja viem, že som si hneď bezprostredne volala s Marekom Vagovičom, čo bol kolega z redakcie a tiež kamarát akože Jana Kuciaka a on mi hovorí, že počúvaj, že však mne žena vraví,
že prestaň to robiť, že to akože nemá zmysel, hej. Prišla som domov a tiež ma syn s tým starším a 16 rokov konfrontoval, že veď, akože veď ty ohrozuješ akože celú našu rodinu, nielen seba. No a samozrejme, že sú tam nejaké obavy, niektorí kolegovia sa napríklad báli podpisovať články svojim menom, takže Smečko, Aktuality to riešili tak, že podpisovali vlastne tieto články, citlivé články, aj články vlastne, ktoré sú pokračovaním toho, čo Jano robil, tak iba redakčnou skratkou, nie menom autora, aby ochránili autora. V zásade sme si vytvorili nejakú šifrovanú komunikáciu, že spolu s kolegami aj v tom týme All for Jan, čo je ten medzinárodný investigatívny tým, ktorý sme vytvorili, takže že vlastne komunikujeme už iba šifrovanou komunikáciou, alebo sa osobne stretneme. Urobili sa nejaké bezpečnostné opatrenia tiež, že keď sme s nejakými závadovými osobami niečo riešili, tak sme si vytvorili redakčný mail, ktorý nebol napísaný na osobu a písali sme vlastne týmto osobám z tohto mailu, ale na konci sa aj tak nevyhnete v zásade konfrontácii s týmito osobami, lebo je to vaša práca, čiže keď som vlastne písala o tom, ako bola tá talianska mafia prepojená na Albánsku, tak potom som aj tak volala tým albánskym podnikateľom v zásade zo svojho mobilu, že vedeli vlastne, s kým volám. Lebo je to jednoducho tak, hej, že v tej robote sa vystavujete tomu riziku a musíte s tým počítať, musíme s tým počítať ďalej. Aj s tým, že to riziko je väčšie, ako sme si mysleli. Ja napríklad vlastne mne na tom úvode sama na NAKA, keď ma vypočúvali, tak sa ma pýtali na nejaký proste stupeň ohrozenia, ktorý cítim a na prípadnú ochránku, ktorú niektorí novinári mali, no ja si ju neviem predstaviť ako novinár. Lebo to znamená, že sa odrežete od svojich zdrojov, ktorí proste, ja mám zdroje na prokuratúre, na polícii, ktoré sa so mnou jednoducho nestretnú, keď na mňa budú zavesení dvaja policajti. Hej, to by znamenalo pre mňa, že som ako novinár skončil. Čiže musím sa s tým, áno, jednodenne vysporiadať a mám stále tú správu pred očami, mám stále pred očami Janka, ale jednoducho musím sa s tým naučiť žiť a je to moja práca. Budem ju robiť ďalej najlepšie, ako viem. Ďakujem, Zuzka. Ja sme rôzni, počuli sme Arpiho, čo hovoril o tom strachu. Dosť iné, na margo strachu hovorila Zuzka. Ja som skôr pri Zuzke. Keď si aj spomínam na veci, ktoré som nakrúcal v teréne, tak napríklad veľa reportáží som robil o Slánskych lesoch a pánu Ičovi, ktorý asi za 2 miliardy získal lesy veľmi až pitoreským spôsobom od štátu. A v jednej z reportáží som narazil na svedka, ktorý mal svedčiť proti nemu, respektíve mohol zaujímavo svedčiť proti nemu, a zastrelili ho na poľovačke, akože náhoda. Tak to uzavrela polícia. Presne tieto pocity sa mi vybavili, ako som to relatívne, a nehovorím to ani vzlom, alebo že by som to nejako podceňoval, ale ako ľahkovážne som to bral. Hej, že, nemyslím v tom, samozrejme, že to je strašná tragédia, čo sa stalo, ale aby som to nejako vzťahoval na seba, že tí ľudia sú schopní všetkého, tak neles tam a podobne. Len tak na drobnú ilustráciu, ja ako keby nemám rád preventívne sa niečoho báť. Budem to riešiť, lebo samozrejme hrajú tú rolu, jedna vec je moje pocity alebo môj nejaký prach obav a druhá vec je treba z blízky ľudia a rodina, čo samozrejme treba brať do úvahy, aj to, ako sa oni na to dívajú. Ale treba, ja som zažil aj také veci, že nie nejaký chlapík, taký menšieho rangu recividista, niečo sme o ňom nakrúcali, ako kradol na autách a prišli sme až niekde pred jeho obydlie a jeho strašne vytočilo, že ho nakrúcame, keď vystúpil z auta a išiel domov.
a vyštartoval proti kameramanovi. A dnes už sú tie kamery iné, vtedy stala asi 1,5 milióna, taká veľká kráva, s prepáčením sme ju volali. A ja som to riešil tak, že chytil som ho pod krk a som povedal, že čo chce, hej, že či si uvedomuje, akú má hodnotu tú kameru, tá kamera, a vyriešil som situáciu. Hej. Tak naozaj sa na to dívam tak, že keď sa objaví nejaká hrozba, tak OK, vtedy sa ňou seriózne budem zaoberať, ale keď je niečo za druhým, tretím rohom, čo sa relatívne dá brať vážne, ale ja to vnímam tak, že by to bolo priveľmi preventívne. Nechcem povedať až pred posraté, ale skrátka nie, niečo v tejto kategórii, lebo inak by som to nemohol robiť. Aj z tých všelijakých dokladov, ktoré sa vám dostávajú do rúk, číhajú, dajme tomu, nejaké nebezpečné situácie, keď si predstavíte, že kde všade treba ísť, alebo čo všetko treba zistiť. Ale vravím, kým to reálne pred mnou nestojí, tak nemám tendenciu to riešiť. Arpad, ešte niečo dodáte? Ak som možno ešte k tomu strachu, že mňa v 90-tých vyklepali ako nedelný rezeň v súvislosti s mesokombinátom, ktorý... Porozprávajte, to je veľmi zaujímavá historka, a okrem toho sa spája s týmto mestom. Tak... No, to je veľmi bežný typ, že v Prešove stojí nejaký mesokombinát, ktorý sprivatizovali, nabrali na ňoho úvery v dvoch bankách, založili ho tam, vytunelovali, vykradli, skrachoval a ešte po nociach tajne, že demontujú technológiu, nakladajú výrobné linky na kamióny, predali ju nejakým Maďarom, tam to odvážajú. Napriek tomu, že už teda ten majetok firmy patrí banke. Tak sme tu parkovali s fotografom a s kolegom z Prešova, so Sveťom Dohovičom, ktorý bol vtedy v Pravde. Ja som bol v Korzári, vtedy sme robili tiež veci. To, čo sa deje aj teraz, že veľmi tak koordinovane, nehrali sme sa na žiadnu konkurenciu. Nič sa neudialo, čiže ja som to odpísal ako zlý tip a na ďalší deň večer som dostal strašnú profesionálnu bitku, pretože ten človek nepovedal jediné slovo, bol úplne chladnokrvný. Tak keď rozbijú ksicht niekomu ako ja, tak to nejak to nie je zhoršia zvlášť, ale tie polamané rebra dosť bolia, potom sa dlho nezasmejete, nezakašlete. A keď takto teda trpko ľutujete, pri smiechu vás smiech prejde. A keď sa vám to stane, tak naozaj dostanete strach, lebo pochopíte, že keď vás chce niekto nejakým spôsobom, že vám chce ublížiť, tak to urobí, aby ste absolútne bezbranní. Nemáte najmenšiu šancu. Príde v zlomku sekundy a môžete byť aj profík, ale proste ten človek, vy nič nečakáte, on vás zloží na zem prvou ranou a potom si s vami robí, čo chce. Navyše, novinári naozaj nie sú nejakí, že profi bitkári. Čiže ak vás chce niekto zabiť, tak vás proste zastrelí a vy, keď máte veľké šťastie, tak sa o tom ani nedozviete, že ste mŕtvi. A keď sa to stane vám priamo osobne, tak sa to zrazu stane reálnym, že nie je to nejaký príbeh, ktorý ste videli v telke, alebo ste to niekde čítali, nie je to nejaká možnosť teoretická, ale je to vaša osobná skúsenosť. Že na vás niekto môže spáchať násilie, ale napriek tomu sa s tým strachom naozaj dá pracovať, dá sa s ním žiť, dá sa s ním bojovať. A hlavne keď pochopíte, že ako náhle dáte ten strach otvorene najavo, budete dostávať po papuli každý druhý deň. Lebo najprv za vami niekto príde a dá vám po papuli, aby ste niečo nenapísali. OK, s tým ešte viete žiť. Posuniete kolegom. Ale potom za vami prídu a dajú vám po papuli, aby ste napísali niečo, čo napísať nechcete. A s tým sa už veľmi žiť nedá. Čiže podľa mňa postaviť sa strachu je púd seba záchovy. Ja som východňar, tuto vedľa z Košíc, ako keď vidím tú škaredú, veľkú, hnusnú, zubatú, chlpatú vec v kúte, tak vezmem roxor a idem ju umlátiť, lebo inak ma zožerie. Kto z koho, on alebo ja. A vlastne my sme teraz ako novinári presne v tej situácii po Jankovej vražde, že toto je kto z koho. Oni alebo my. Keď sa teraz necháme zastrašiť, tak sme skončili. Môžeme to zabaliť, zavesiť remeslo na klinec a ťahať preč. No, môžeme kopať kanál alebo robiť niečo užitočnejšie. Keď sa vrátim momentík, len by som rád, aby Arpad dokončil celú tú zápletku. Takže vlastne, kto to bol? Kto za vami na tú večeru rodinu prišiel? Kto vás mlátil? A potom som sa... Vlastne ma vyhľadal niekto zo Slovenskej informačnej služby, kto mi vysvetlil, že som úplný idiot, pretože parkujem celú noc pred ich krycou firmou, cez ktorú vyplácajú po svete za vraždy a inú špinavú robotu a ani o tom neviem.
Inak niečo veľmi podobné sa mohlo stať práve aj Jankovi, že on nevedel, že akú závažnú vec objavil. Je to jedna z verzií. Pre tých z vás, ktorí by ste náhodou nevedeli, Šalgovický prešovský mesokombinát bol svojho času krycia firma Slovenskej informačnej služby. Takže aj v takejto krajine, aj v takomto meste žijeme. Dušan, ty si chcel niečo povedať? Ja len vetu na vysvetlenie, že keď Arpi hovoril o roxoroch, tak hovoril obrazne. Hlavne som hovoril o chlpatej, zubatej oblúde, nie o ľudských bytostiach. Takže predtým, než sa dostaneme k prvej piesni Husa, ešte mám jednu podotázku k tejto téme, ktorú sme tak prebehli v tejto prvej fáze. Určite tie prvé dni v redakcii museli byť veľmi náročné v každej jednej, ale po tom mesiaci vznikli nejaké nové rutiny. Vy ste už spomínali, Zuzana, že tam vznikli nejaké, povedzme, že komunikujete šifrovanie a že zbytočne netelefonujete, také tie základné zásady tej opatrnosti. Vznikli, povedzme, nejaké redakčné rutiny na základe toho, čo sa zomlelo na konci februára? No, hlavne sa zmenilo to, že vznikol ten tím, že veľa redakcií, ktoré si dovtedy nevedeli predstaviť, že spolu budú spolupracovať, ako ja neviem, že Denník, Gen, Sme, alebo Joja, Markíza, že to boli absolútni konkurenti, sa teraz dali naozaj že dohromady, že ide nám o spoločnú vec, ide nám o to, aby sa naozaj akože objasnilo to, ako s tou vraždou bolo, aby sa dotiahli všetky tie kauzy, ktoré proste po sebe Jano zanechal. A že proste spolupracujeme v tíme, že tá sila tých médií je oveľa, oveľa väčšia, že možno keď ten vrah rátal s tým, že ako Arpi hovorí, že sa teraz budeme báť a že proste prestaneme buď niektorí robiť svoju robotu, alebo že nebudeme vyvíjať ten tlak, tak dosiahol úplne že presný opak. Lebo od toho, že ten Janov posledný text bol zverejnený, že kompletne vo všetkých slovenských médiách, nie len slovenských, ale keďže Jano robil pre aktuality, ktoré sú súčasťou vydavateľstva Axel Springer, tak ono vlastní médiá v zásade po celej Európe, takže tam vznikli tiež texty, ktoré boli... Jednak ten Janov text preložený a potom aj ďalšie, ktoré mapovali aj tie kroky aj slovenského premiéra a tak ďalej. Takže dosiahol sa presný opak, že teraz vlastne tie médiá viac spolupracujú, tvoria väčšiu palebnú silu, máme väčšiu chuť odhaľovať akože špinavosti. Tak toto bola tá zásadná zmena, ako ju ja vnímam. Už to žije. Ja by som asi povedal, že veľa ľudí, ktorí trpeli takým tým pocitom beztrestnosti, že oni sú naozaj niečo úplne výnimočné a že sú nedotknuteľní, mali pocit, že s tými novinármi sú napriek ich nedotknuteľnosti predsa len problémy. Od dátumu Jankovej vraždy si musia, normálne, že si musia redefinovať slovo problém v slovníku. Oni vôbec nevedeli doteraz, že čo je to problém mať s médiami, lebo my sme sa teraz naozaj spojili a ono to nie je úplne nové. My sme týmto spôsobom fungovali v 90. rokoch, keď sa lámal chlieb, keď sa rozhodovalo, či bude táto krajina patriť niekam k Bielorusku alebo na západ, keď išlo o všetko. Vtedy sme naozaj spolupracovali v skupinách, články sa uverejňovali naraz, naozaj ako kampane. Teraz sme sa k tomu vrátili. A tlúpa 20 investigatívnych novinárov, keď si každý vyskladá na stôl svoje informácie a vidí aj na tie ostatné, tak práca, ktorá by predtým trvala investigatívcovi možno rádovo mesiace, sa to teraz zvládnuť za pár dní v podstate. Naozaj, keď tie informácie šerujeme, zrazu nejaký kolega k tomu doplní niečo a to väčšinou funguje tak, že vy dostanete nejakú drobnú informáciu, jednu vetu, že títo dvaja ľudia kedysi spolu chodili na poľovačku a to urobí, že kvantový skok vás to v tom prípade posunie na úplne iný level, úplne iný nadhľad získate. Vidíte všetky tie vzťahy a súvislosti. Čiže my teraz budeme pracovať veľmi rýchle, my teraz odpadujeme kauzy v takom tempe, že podľa mňa predtým vyšlo niečo na tom leveli raz za 2 mesiace, opravom, ak sa mýlim, raz za 1/4 roka. Teraz to dávame, že 2-3 dní. No, praktická vec, pred 2 týždňami sme boli s Arpim na podobnej diskusii v Tabačke,
tam nám niekto akože spomenul, že proste regionálny politik Igor Sidor, ktorý bol predtým v Moste, teraz je vlastne predsedom takej podivnej straničky Košice. Áno, šport na východ a do Košíc, že ten bol akože dobrý kamarát s Vadalom. Pozreli sme si Janove poznámky, kde bol tento človek opisovaný, že to je vlastne akoby, že nové politické krytie Vadalu okrem Smeru. No ale v zásade sme nič bližšie k tomu nemali, hej, a on všetko popieral, však aj vy ste mali veľa článkov o ňom a tak ďalej, že s Vadalom nič nemal, nepodnikal a tak ďalej. Medzi tým sme sa bavili s Českým centrom pre investigatívnu žurnalistiku, ktoré oni oslovili chorvátskych novinárov. Chorvátski novinári nám dodali výpisy z obchodného registra, z ktorých vyplynulo, že Sidor mal s Vadalom firmu a vlastne plánoval rozšíriť svoj rezort na Hvare. Takže takýmto spôsobom sa tá spolupráca vlastne rozvinula do 2 týždňov. Bol v zásade dnes publikovaný článok, ktorý toto opisuje, tento ich podnikateľský a blízky vzťah, a bol v zásade Sidor usvedčený z klamstva, hej. A za normálnych okolností by sme asi proste sa tomu výpisu z chorvátskeho registra neprepracovali. Sidor na vysvetlenie je taký satelit Smeru, takže ako keby stále na jednom teritóriu sa pohybujeme s tými podozreniami. Ešte na margo toho, čo Arpi spomínal, frekvencia tých silných vecí, ktoré sa objavujú v médiách. Najzásadnejšiu zmenu v tomto, po tom, čo sa udiala tá strašná smrť, vidím v tom, že keď si pamätáte na nejaké investigatívy, ktoré vyskladali rôzne typy zlodejín, ako jemne povedané nehospodárne s verejnými prostriedkami narábajú ľudia pri moci, tak čo sa menilo? Občas sa niečo dostalo na nejakú trestnoprávnu rovinu, úplne zriedka, kedy na súd, prípadne, aby sme sa tam dočkali nejakého rozsudku, právoplatného samozrejme. Medzi ľuďmi bola už značná miera apatie, keďže tých chaos bolo veľa, ich neriešenia bolo veľa. Z toho celého vyplýva aj istý úbytok entuziazmu novinárov. Hej, robíte jednu kauzu, keby to malo nejakú koncovku a vy vidíte, že sú potrestaní tí, ktorí páchali tie veci, o ktorých sa píše, tak máte, dajme tomu, ďalšiu motiváciu do tej práce, ale keď je to naopak, tak vám z toho entuziazmu ubúda. Potom sa tu stali tie dve zásadné veci, jedna bola smrť 2 mladých ľudí a druhá preukázané stopy mafie až na úrade vlády. Toto do takej miery vybudilo vás a zaplnilo ulice. U novinárov sa ozval jednodušene povedané nejaký púd seba záchovy a toto dokopy, vzhľadom na to, že aj vidíme, že už to nie je tak, že vyšumí dostratená nejaká energia, ktorá sa tu naakumulovala najmä na uliciach, lebo keby niekto pred mesiacom a pol povedal, že Kaliňák a Fico nebudú vo vláde a plus ešte ďalšie zmeny, napríklad aj tí dvaja napojení na Vadalu, že sa porúčajú hneď, len čo sa to objavilo a tak ďalej, ešte všetko, čo sa udialo, tak samozrejme by to znelo ako hlúpy, lacný vtip. Tieto veci sa udiali a aj keď v uliciach sú stále ľudia a stále sa samozrejme opakuje to, že nejaké požiadavky neboli splnené, ale napriek tomu ten efekt toho púdu seba záchovy na strane žurnalistov, tá silná energia na strane ľudí v uliciach a tá ako keby to občianske vzopätie, to je strašne potrebná vec do budúcnosti pre nás všetkých. Proste vidíme, že je nejaká miera svinstva, ktoré sa deje a dlho ho tu evidujeme, že keď preteče nejaký pohár, tak dokážeme naakumulovať takú energiu, že aj tá nehybnosť na najvyšších miestach, ako sme ju doteraz vnímali, sa vie zmeniť a udejú sa zásadné personálne pohyby. Dúfam, že aj spoločenské v zmysle toho slušného štátu, o ktorý nám tu všetkým ide, že sa k tomu dopracujeme. Takže
má zmysel vyvíjať tlak, akumulovať tú energiu a prejavovať nespokojnosť vecami, s ktorými, ktoré nemôžeme akceptovať, s ktorými sa tu nechceme dennodenne stretávať. Super, ďakujem vám krásne. A teraz už dáme priestor Maťovi Husovskému, ktorý nám zahrá, aby sme si trošku odýchli od tých ťažkých tém. Ďakujem veľmi pekne, takto z hora. Neviem prečo, ale veľmi ťažko sa akože mám teraz baviť po tom, čo som počul. V rámci toho, že mám skončené masmediálne štúdie, ja som rád, že hrám hudbu. Ďakujem vám za to, čo robíte, pretože naozaj dávate nádej, že to má zmysel ozvať sa. Skladbu, ktorú chcem zahrať, ten text bol napísaný 12 rokov dozadu a je desivo aktuálny v rámci situácie, v ktorej sme. Ráno v novinách skončil dlhoročný vzťah. Iný vysel na vlásku, premenil sa na lásku. Páni v kravatách občas naháňajú strach. A tí, čo sme nechceli, sú prezlačení anjeli. A nikto nevie, kto je kto. Všetko zdá sa nejasné. Stojím uprostred, čakám na niečo, čo sa stane, čo nestane. Slnko svieti vždy na všetkých dobrých aj zlých. Ráno v novinách čierna ryža, modrý hrach, rúže stále v rozpuku, ryby chodia po suchu. Ráno v novinách ďalšia burza hlási krach. A tí, čo sme nechceli, sú prezlačení anjeli. A nikto nevie, kto je kto. Všetko zdá sa nejasné. Stojím uprostred, čakám na niečo, čo sa stane, čo nestane. Slnko svieti vždy na všetkých dobrých aj zlých. Slnko svieti vždy na všetkých dobrých aj zlých. Hej, yeah, oh yeah, hey. Ďakujeme krásne, Huso. Mrazivo aktuálna pieseň do tejto témy. Škoda by vás bola do novín. Tak, ja teraz naviažem na to, čo tu Dušan, vlastne s čím Dušan končil. Máš pocit, alebo máte všetci pocit, že bohužiaľ za takých okolností, za akých, ale povedzme ten hlas verejnosti, hlas ulice, pomáha aj vám, máte pocit, že aj slovo novinára, povedzme, získalo na väčšej váhe a že, povedzme, tí ľudia stoja viac za tými svojimi novinármi, než stáli predtým? Hlas ulice, teda tí ľudia na námestiach k tomu všetkému dávajú zmysel, lebo investigatívna žurnalistika sa nezrodila vraždou Janka a Martiny, len ako si naozaj nabrala váhu
Myslím, že ľudia potrebovali práve tú silnú emóciu, ktorá upriamila pozornosť naozaj širokej verejnosti. Niečo, čo tých ľudí naozaj naštvalo, vyhnalo na ulicu, že začali brať vážne to, čo píšeme. Lebo my to píšeme, no, dajme tomu, že od nejakého 94. sa tu začala formovať nejaká investigatívna žurnalistika. V tých 90. sme urobili naozaj mizerne z nejakého pohľadu dnešných remeselných štandardov, ako sú nastavené, lebo tu 40 rokov nikto nerobil, nebolo sa to od koho učiť. Robili sme to na kolene, metodou pokus omyl. Ja som napísal množstvo článkov, ktoré by dnes nejaký editor s troma promile, šiestimi jointmi a hrdzavou sekerou v hlave nepustil. Neexistuje. Že dnes sa to robí oveľa kvalitnejšie a už dlhodobo sa to robí kvalitnejšie. Už to je práve tá generácia Mareka Vagoviča, ktorá naozaj píše výborne vyzdrojované veci, ktoré sa dajú ustať pred súdom. Potom prišla generácia Janka Kuciaka, ktorá sa naučila čítať Matrix, pracovať s otvorenými zdrojmi a nachádzať súvislosti, ktoré... Ja som taký ten dinosaurus, ktorý pracoval v teréne a chodil za ľuďmi. Nie som ja nejaký veľmi analytický typ. Ja som túto schopnosť nikdy nemal, veľmi som ju obdivoval. Čiže urobila sa spústa skvelej žurnalistiky. A my sme ľuďom dávali fakty priebežne. Dlhé roky sme im dávali fakty a nič sa nedialo. Ani pes potom neštekol. Rušili sa investigatívne formáty, rušili sa investigatívne relácie, najprv v komerčných televíziách, lebo to bolo drahé. Strácali sa peniaze v beznádejných súdnych sporoch a nikto sa na to nedíval, ľudí to nezaujímalo. Teraz ich to konečne začalo zaujímať. Za príšernú cenu, ale dá sa povedať, že Janko s Martinou kúpili druhú šancu, nielen nám, novinárom, ale aj celej krajine. Trochu zmeniť spôsob myslenia, pochopiť, že tam ja občan som ten, od koho pochádza moc v tejto krajine, kým je to demokracia, je to reálne tak. A keď sa ja občan postavím za svoje práva, tak bude veľmi ťažké mi ich uprieť. Teda ak sa postavíme všetci, minimálne všetci, ktorí sme slušní, lebo tých slušných je stále väčšina. Dobre, všetci máme nejaké malé hriechy, ale tí veľkí hajzli, oni nikdy nebudú naozaj vo väčšine. To je pomerne úzka elita, ktorá profituje z takej tej spoločenskej apatie. A takéto silné emócie dokážu vyburcovať spoločnosť a teraz je na vás, že či opäť upadnete do apatie, alebo zostanete ostražití. Ja veľmi verím mladým. Moji rovesníci majú deti v Jankovom veku. Naozaj tých 27 je asi najbežnejší vek detí mojich bývalých spolužiakov. Neustále mi hovorili, aké sú tie decka apatické, ako ich nič nezaujíma, ako nič nerobia, ako by len všetko chceli, ale odmietajú preto čokoľvek urobiť a potom sa postavím v Bratislave pre to obrovské námestie plné ľudí a 80% je tam ľudí pod 30 rokov. Podľa mňa teda, ak tí mladí majú rozum, tak už nikdy v tejto krajine nepustia nikoho k moci, kto má dnes viac ako 30. My môžeme možno poradiť o nejakých technických veciach, že ako, know-how, ale musíte si to už rozhodovať vy sami. A to je super. Dali dole jedného z vás, vy ste si to uvedomili, aj tu vidím prevahu mladých ľudí a pochopili ste, že sa tu niečo musí radikálne zmeniť. Radikálne sa musí zmeniť naozaj ten oligarchický systém, ktorý tu funguje. To, že vymenia Kaliňáka za Druckera, ako prepáčte, to nie je ani dobré, ani ako zlý vtip. Drucker je normálny nájomný manažér, ktorý vykonáva príkazy. On nemá žiadnu vlastnú agendu, žiadnu vlastnú víziu, nič. To je človek, ktorého si najmete na to, aby vám riadil firmu tak, ako vy chcete. To presne v tom smere urobili. Že toto nie, to, čo sa udialo doposiaľ, nie je žiadna skutočná zmena. Ale teraz, keď si ľudia uvedomili, že tú skutočnú zmenu chcú a boli ochotní na tých námestiach mrznúť, moknúť, opakovanie sa tam vracať, tak ja si myslím, že už sa to hádam nestratí. Ale naozaj na počiatku bolo to, že prišiel nejaký veľmi silný negatívny impuls, ktorý pritiahol pozornosť k tej žurnalistike. My budeme naozaj ďalej robiť tú istú prácu, ktorú sme robili doteraz, len sme hrozne naštvaní a možno aj vystrašení, tak sa spájame a robíme ju ešte efektívnejšie, budeme ju robiť ešte kvalitnejšie. Ale pokiaľ ju vy nebudete reflektovať, tak
to opäť môžeme celé vlastne zavesiť na klinec. Lebo my to robíme preto, aby ste to vy nie len, že prečítali a mykli plecom, že ale aby ste sa naozaj postavili a povedali, že halo, milá vláda, za toto vás neplatím. K tej otázke, čo si položil, samozrejme, že je skvelé, že ľudia vyšli do ulic a presadzujú správne veci a protestujú proti tomu, čo sa udialo, čo sme sa mohli dočítať, jednak čo napísal Janko, jednak čo sa vyplavuje aj teraz postupne. Ale ľudia nebudú väčšine v piatok na demonstráciách, takže kľúč je v tom, aby tu normálne fungovali inštitúcie, ktoré keď dostanú niekedy detailne vyskladaný prípad na stôl, aby tú koncovku urobili oni, pretože médiá nevedia ani obviniť, ani odsúdiť alebo potrestať. Doteraz to tu fungovalo tak, že napríklad robíte na nejakej veci, tú vec publikujete a normálne by bolo, aby sa toho ujali nejaké orgány činné v trestnom konaní a v štandardnom procese, aby sa to posúvalo ďalej. A keď sa preukážu tie podozrenia, tak ten človek by mal za to nie zodpovednosť a byť potrestaný, prípadne aj sedieť, keď ide o niečo závažnejšie. Ale postup bol taký, že ja robím na nejakej ďalšej reportáži, ďalšej a medzi tým sa objavujú nie trestnoprávne dôsledky pre páchateľov alebo ľudí, ktorých sme atakovali v médiách, ale voči médiu samotnému alebo voči autorovi tej reportáže. Takže ja sa po nejakých 2 rokoch musím zase hrabať v archíve, to nie sú materiály na 1 A4, aby ste mohli vypovedať k tej veci, treba si to zase naštudovať, čo všetko som mal v rukách, koho som oslovil, koho som prípadne nedostal do reportáže, ale dával som mu priestor, toto na súde musíte preukázať. A keď máte takých prípadov, dajme tomu 5 ako svojho času ja, a jeden je v Pezinku, druhý je v Prešove, tretí je v Trebišove, štvrtý v Košiciach a potom ešte na polícii nejaká trestnoprávna záležitosť, tak vám to jemne povedané uberá chuť do práce, pretože na 5 frontoch sa pohybujete. Nehovoriac ešte o tom, že dokonca aj vnútri v médiu niekedy máte pocit, že si musíte vybojovať nejaký boj v úvodzovkách, keď mám dojem, že dokonca advokát, ktorý nás zastupuje, tak dáva dokopy s protistranou nejaké mimosúdne dohody alebo mimosúdne vyrovnanie, ktoré z môjho pohľadu, ktorý sa detailne tej kauze venoval, sú čudnými dohodami. Hej, mám potom pocit, že niekto sa s niekým dohodol a na niečom sa delia. Takže všetci by sme sa mali zamerať nie na to, aby sme sa stretávali na uliciach. Je to skvelá vec, ale malo by to byť len odrazom k tomu, aby sme vyvíjali tlak na ľudí, ktorí nás zastupujú v politike a aby presadzovali napríklad vyčistenie týchto inštitúcií, o ktorých som hovoril. Aby sme neboli vždy iba unisono, tak ja ti akože budem protirečiť. Podľa mňa tí ľudia v uliciach a vlastne to občianske hnutie je úplne že kľúčové, pretože nič ich tak proste nezastraší, žiadne články, žiaden iný tlak ako 10 000 ľudí v uliciach. A to je veľmi dôležité. A my sme sa teraz ocitli v nejakom úplne že zlomovom bode. Mne sa veľmi páčilo, ako to opísal vlastne zástupca poškodených, bývalý minister spravodlivosti Lipšic, ktorý povedal, že vlastne na Slovensku sú 2 svety. Jeden je svet zlatých 20 000 hodiniek, drahých aut, ako na akých sa vyváža roda, oligarchov, ktorí sa cítia tak bohatí a tak nedotknuteľní, že si myslia, že môžu všetko. A na druhej strane je svet slušných ľudí, ktorí proste žijú z posledného, vychovajú svoje deti, dajú im vzdelanie, vštepia im hodnoty, aké mal Janko a Martina. A my tu teraz hráme o tom, že ktorý z týchto 2 svetov zvíťazí. Ja si myslím, že Slovensko má na to, aby zvíťazil ten druhý. A proste teraz je tá chvíľa, kedy sa o to hrá. Len dodám, že vôbec mi neprotirečíš. Ja hovorím, že keď
Predstavme si, že tlak ulice dospeje do štádia, že budú splnené požiadavky. Budú pred nami predčasné voľby a bude seriózne vyšetrovaná tá vražda s, dajme tomu, medzinárodným tímom. To bude koniec. Po voľbách tu vznikne nejaká nová garnitúra. Môže byť úplne iná, než čo je tu aktuálne. Ale iste mi dáte za pravdu, že to neznamená, že potom si všetci môžeme zaliesť ku svojim profesiám alebo ku svojim rodinám a že všetko pôjde štandardne a dobre. Preto vravím, že tu musia fungovať inštitúcie aspoň normálne, keď už nevýborne, aby sme sa vedeli spoľahnúť na to, že ľudia, ktorí za naše dane sedia na nejakých postoch a mali by rozhodovať aj o našich životoch, lebo neraz to tak je, takže rozhodujú správne, spravodlivo, seriózne, vecne. Keď toto nedosiahneme, tak dosiahneme len čiastkové úspechy a zase sa musíme niekde zhromažďovať a to je síce správna vec, ale takto normálna krajina nefunguje. Musí tu byť nejaká kultúra, ktorá by napríklad Gašpara, šéfa polície, keď vystúpil s tým poľutovaniahodným prejavom o feťákoch a chcel ako keby rozriediť pozornosť verejnosti, ktorá sa samozrejme zameriavala na to, čo Janko písala, čo smerovalo k talianskej mafii a všetkým tým súvislostiam. Po takom výkone musí okamžite odísť ten človek z postu prezidenta polície. Pretože dobre vieme, že keby len trochu chcel, tak v tej chvíli, respektíve nie, že chcel, on to vedel, v tej chvíli bolo jasné, že to nemôže byť žiadna aktuálna verzia, druhá, tretia alebo štvrtá tohto prípadu, ale že to je úplne mimobežná záležitosť, ktorú nebolo dôvodu na to, aby to miešal do vyšetrovania vraždy. Neviem, aké motívy ho k tomu viedli, iste nie pozitívne. Po takom niečom by mal odísť. A preto sa čudujem, keď ľudia niečo vyčítajú Kaliňákovi, že by mal vymeniť Gašpara a on hovorí, porušil zákon, ako chcete voči nemu vyvodzovať zodpovednosť. No presne za toto by mu mali opakovane hádzať do ksichtu novinári. Plus ďalšie veci sa okolo toho vyšetrovania udiali, viete, o Krajmerovi, ktorý sa tam objavil a nemal tam čo hľadať. Plus ešte by sme mohli spomenúť aj iné, ale toto bol exemplárny prípad zlyhania prezidenta a mal okamžite odísť na druhý deň. Toto je normálne fungujúca inštitúcia, keď po takom faux pas sa vyvinie tlak a on je preč. Ale u nás to nefunguje. Ja ťa iba doplním, že ja sa stretávam v zásade s policajtami a mnohí sa chytajú za hlavu, že už na začiatku toho vyšetrovania bol tak dopackaný, že ja chcem veriť, že to boli iba nejaké proste chyby z neschopnosti a že tým v zásade niečo nezakrývajú, lebo od toho patológa, súdneho znalca, ktorého neprizvali, oni sa vyhovárajú, že to nie je treba, ale pritom v Bratislavskom kraji napríklad sa takýto znalec volá ku každej dopravnej nehode s následkom smrti, tak to je teda ako, že proste ako úkladnej vražde dvoch ľudí ho nezavoláme a podobné veci. Takže ľudia, ktorí sú znali toho vyšetrovania, napríklad nechápu, že napríklad podnikateľ, ktorý sa Janovi vyhrážal, Marian Kočner, že mu nebola urobená domová prehliadka, že nebol okamžite zaistený, nebol mu zaistený telefón, laptop, že mu asi to prebiehalo tak, že mu z NAKA zavolali, že dobrý deň, pán Kočner, prídete nám podať vysvetlenie, kedy môžete. A on tam nabehol a za ním nabehol Bašternák, podali si ruky a potom odišli spolu na pivo, alebo kde, ja neviem. Ale proste to sú také veci, ktoré jednoducho nechápem, že ako to takto mohlo zbehnúť. Ja by som tak nejak spojil to, čo hovorili Dušan so Zuzkou. No to presne popisuješ pomery, ktoré nie sú neštandardné v policajnom zbore. Napokon na pozadí pána Krajmera pracujeme a snáď sa dopracujeme k tomu, že budeme aj niečo publikovať už čoskoro. Ale chcel som povedať, že my tak typicky, nebude sa vám to páčiť, to je také naše typické slovenské, my čakáme, že príde niekto, kto bude kandidovať, my ho zvolíme a on za nás uprace. No neuprace. My si musíme upratať sami. Samozrejme od vás nikto nechce, aby ste šli upratovať do parlamentu alebo na úrad vlády. To je blbosť.
vy si musíte upratať vo svojom bezprostrednom okolí. Lebo celý tento oligarchický systém, ktorý u nás funguje, funguje tak, že tá horšia možnosť je, že nikomu nestojíte ani za to, aby sa vás pokúsil skorumpovať. Ale ak už za to stojíte, že ste na takej pozícii, kde môžete prísť do styku s akýmkoľvek svinstvom, tak sa vás pokúsia kúpiť. Ak sa to nepodarí, tak sa vás pokúsia zastrašiť. Ak sa vás nepodarí ani skorumpovať, ani zastrašiť, tak vás musia zabiť. Ale 5 miliónov ľudí sa zabiť nedá. Je to príšerná robota, ak toto bude zakopávať. Tu sa naozaj musíte každý jeden sám postaviť strachu, to je to ľahšie. Musíte sa postaviť tomu lákadlu, že môžeš mať lepšiu kanceláriu, o niečo vyšší plat, krajšiu dovolenku, môžeš kúpiť tú PlayStation, za ktorou ti decká plačú. Len urob nejakú maličkosť, príž mu rokov, nevšímaj si, čo robí tvoj šéf, vykonaj rozkaz, aj keď vieš, že je v rozpore, ak už nie so zákonom, tak minimálne s morálkou. V okamihu, keď sa každý jeden z vás postaví na odpor a povie, že nie, ja to neurobím, strč si svoje prachy, chceš ma vyhodiť? Dobre, vyhoď ma. Myslíš, že niekto iný to spraví? Vyhodíš všetkých? A kto pre teba bude robiť debil? Lebo ak bude tá atmosféra v spoločnosti taká, že ľudia nebudú z princípu ochotní robiť svinstva, tak tí, ktorí sú na vrchole pyramídy, sú bezmocní. Oni potrebujú vás na to, aby mohli robiť svoje svinstva. My všetci sme v istom zmysle spolupáchateľmi Jankovej vraždy a Martininej. My sme nechali túto spoločnosť, my všetci sme ju nechali zájsť tak ďaleko, že sa toto stalo možným, že si z nás môže robiť prču policajný prezident, ktorý by to mal vyšetrovať, a minister vnútra, že si z nás môže robiť prču celá politická garnitúra, ako prepáčte naozaj, že počnúť s parlamentom a končiať s prezidentom republiky, ktorí nám tvrdia, že teraz nastala nejaká zmena, no nie, prepáčte, nenastala. Toto nie je ani kozmetika. Kozmetikou by boli predčasné voľby, v ktorých by sme si vyberali zo súčasnej politickej garnitúry. A verte, že by sa opäť nezmenilo nič. Kšefty by bežali ďalej. Tie, o ktorých ani neviete, tie, ktoré sú naozaj kľúčové. A iba o to sa hrá. Čiže je to na vás. Ak sa odtiaľ vrátite do starých koľají a budete čakať, že sa objaví vo voľbách nejaký zázračný politický Kristus, ktorý spasí túto krajinu, tak vám prajem šťastnú ruku pri voľbách a ja budem voliť odchod. Strašne veľa informácií zovšadiaľ prichádza a ľudia sú často zmetení z toho, že čo je dôležité, čomu sa venovať a čo je sekundárnejšie, lebo buď to nie je podložené, alebo je to na úrovni nejakých chodbových rečí. Mali by sme sa naučiť, čo je cez čiaru a potom tvrdo vyžadovať to, čo cez čiaru vidíme, že sa udialo, aby sa z toho vyvodzovali nejaké konsekvencie. A čo je na diskusiu a tam nevynášať vopred nejaké súdy. Taký jednoduchý príklad, keď na mňa niekto krivo pozrie, tak nemusím si hneď namýšľať, čo on všetko proti mne má, lebo ten človek môže škúliť, môže práve na niečo zle myslieť a podobne. Alebo aj môže naozaj proti mne niečo mať, alebo chystať nejaké intrigy, ale neviem to isto, takže nebudem z toho robiť nejakú konštrukciu. Ale keď mi niekto pľúvne do ksichtu, tak tam už nemám pochybnosti o tom, že ten človek chce byť so mnou kamož, alebo o čo by išlo. Taká vec cez čiaru sa napríklad udiala, keď Čižnár, generálny prokurátor, hneď na začiatku po tejto vražde povedal na tlačovke, že nemontujte do toho Kočnera, pretože som si istý, že on s tým prípadom nejako nesúvisí. Keby s ním aj celý ten týždeň, keď sa vražda udiala, žuroval na chate a mal ho pri sebe, ani vtedy by nemohol tvrdiť, že s tým nemá nič spoločné. Nemohol by mať takú istotu, aby to mohol verejne povedať. Pretože on to mohol, povedzme, objednať predtým a nie vykonať. A zvlášť, keď hovoríme o človeku, ktorý je poprvé na mafiánskych zoznamoch, po druhé má mnoho kauz za sebou, po tretie sa dokonca vyhrážal Jankovi Kuciakovi pár mesiacov predtým a ten dokonca dal podneť na políciu.
vyhrážal sa mu tým známym nejakým prenasledovaním jeho príbuzných alebo a podobne. Tak ako môže generálny prokurátor, ktorý tu má dbať ako najvyššie postavená osoba na zákonnosť všeobecne v krajine, ako môže zrazu na tlačovke povedať, že toho človeka dajme nabok, pretože ten s tým nesúvisí. Odkiaľ to môže vedieť? Aj keby to neviem odkiaľ vedel na 120%, aj tak to tam nemôže povedať. A taký človek by mal takisto hneď odísť zo svojej pozície, pretože žiaľ, žijeme v krajine a v dobe, keď na mnohých postoch sú mnohí pajáci, alebo niekoho pajáci, alebo na niekoho šnúrkach. A podstatné je dostať sa do doby, keď by sme na rozhodujúcich postoch mali ako tak reprezentatívne typy, ktorí vedia vystúpiť, vedia pomenovať veci a vedia prípadne aj vyvodzovať dôsledky voči niekomu, kto si to zaslúži hneď a nie odkladať to na neviem akú dobu. Ďakujem krásne. Neviem, pani Kušnírová, chceli ste slovo, takže... Dobre. V tom prípade sa posunieme. Marek Bagovič o ňom povedal. Už dnes dovolím si tvrdiť a som si istý, že to tak zostane. Písal lepšie ako ja. Možno nebol až tak dobrý v písaní samotnom, ale jeho analytická práca a zbieranie dát boli vynikajúce a bezkonkurenčné. Toto povedal šéf investigatívneho tímu Aktuality.sk Marek Bagovič o svojom niekdajšom zamestnancovi, o Jankovi Kuciakovi. Sú to verejne známe veci, sú veci, ktoré sú menej známe a k tým by som sa rád dostal, keďže sú to aj dvaja blízki spolupracovníci, alebo myslím, že sa nemusím bať povedať aj kamaráti Janka. Janko sa narodil v roku 1990, je mi veľmi generačne blízko v Štiavniku. Začal študovať na Komenského univerzite v Bratislave žurnalistiku, kde si... v Nitre, na univerzite, kde si začal robiť po dokončení magisterského štúdia aj doktorantské štúdium. A v tej dobe začal písať pre Aktuality. Ako som spomínal, ako sa vyjadroval aj Marek Bagovič, hneď si získal pozornosť svojou analytickou prácou a tým, ako vedel zbierať a analyzovať dáta. Zuzka Arpad, vy ste spolu viac menej spolupracovali. Akého si Janka pamätáte? Akého by sme si ho mali pamätať my, ľudia, ktorí sme ho osobne nestretli? No tak Marek si Jana vytipoval v takej študentskej súťaži. To bolo pred 5 rokmi asi. Ja a Marek Bagovič sme boli vybraní v rámci vlastne takej československej akcie, že my budeme dvaja lídri dvoch tímov slovenských. V nich budú študenti a budeme ich viesť v zásade v napísaní investigatívneho článku. My sme boli dva slovenské týmy, potom boli 4 české. No a Janko bol vlastne v tom týme Mareka ako študent. Musím povedať, že my sme vtedy vlastne tú súťaž vyhrali a porazili sme všetky české týmy na hlavu, čo bolo pre nás akože veľká vec, že máme šikovnejších vlastne mladých žurnalistov. A Jano už vtedy vlastne nás šokoval tým, že oni mali nejakú tému o nemocniciach slovenských, on si otvoril laptop a vysypal na nás akože hromadu dát, mal zanalýzované všetky proste tendre nemocníc, všetky proste podozrivé zmluvy a my sme proste s Marekom čumeli, že preboha, že čo ten chalan akože urobil, hej, že koľko času tomu venoval, že nám by to trvalo mesiace. No a vlastne vtedy som sa s Jankom zoznamila ja a pre mňa taká spomienka, ktorú som opísala aj v jednom blogu na ňo, je taká najsilnejšia a vyjadruje naozaj to, že aký on bol človek, bolo to vlastne túto zimu, a robili sme spolu na Paradise Papers, to boli také dokumenty uniknuté z offshore, a keďže to vlastne celé išlo cez medzinárodný investigatívny tím, bolo treba preto ísť do Prahy. Jano sa podujal, že ja mám teda malé dieťa, že on preto pôjde a vlastne celý deň rešeršoval akože veci. Telefonovali sme si, čo chcem ja, čo chce on, čo je podstatné, čo nie. Stiahol to všetko na kľúč a potom v noci cestoval do Bratislavy. A ja som mu vtedy akože hovorila, že no však keď tu budeš, tak proste mi zazvon, dáme si raňajky, preberieme to.
No a ráno som sa zobudila a proste úplne sama, že o 7, že čo, že on neprišiel, však mal dojsť o nejakej 5. Pozriem sa na mobil a tam je SMS-ka, že stojím pred tvojou bránou, tak idem dole a hovorím, že Jano, že čo tu už hodinu a pol tu v zime stojíš v mráze, že prečo si mi nezazvonil. No, že nechcel som ti zobudiť deti. Tak to bol presne Janko. Janko bol naozaj bez toho, že proste by som chcela byť patetická, že už není medzi nami. Bol naozaj, že najmilší človek, akého som vlastne stretla v živote. Zuzana mala k Jankovi o mnoho bližšie ako ja. My sme pracovali spolu v Hospodárskych novinách, on tam vlastne začínal ako analytik. Ale to analytické oddelenie v HNK bolo tak trochu nešťastne koncipované, že robilo okrem analýz všetko možné a tých analýz relatívne najmenej. Občas som s ním konzultoval svoje témy, lebo analytici sú tí kockáči, že komentátor je v podstate naozaj ten mužský sen, to povolanie. Ako je z vás profesionálny kaviarenský povaľač, ktorý mudruje o politike a dávajú mu za to peniaze. Super. A občas ale potrebujete nejaké tvrdé dáta a vtedy idete za analytikmi a oni to chlapci odmakali a vám to len tak dajú. Nie všetci, ale Janko veľmi ochotne. A dokonca, keď to ešte nemal odmakané, tak veľmi ochotne pre mňa tie dáta pozháňal a našiel a položil mi ich na stôl obrovskou rýchlosťou. Ja sa musím priznať, že zo začiatku som mal k nemu obrovskú nedôveru a pozeral som na neho hrozne cez prsty a dával som si na neho strašný pozor a to je práve tá príšerná zhoda mien, že Kuciak, tak sa volal človek, dnes už je ten obchodný register na internete, na ktorého bola napísaná tá krycia firma Sisky, pre ktorú mi rozbili hubu. Jedného dňa som nabral odvahu a som sa ho na to opýtal, som ho tým konfrontoval, bol hrozne prekvapený, bola to teda zhoda mien, vysvetlil mi, že v ich regióne je to meno pomerne hojne sa vyskytujúce. Mali sme skvelý vzťah ako kamaráti, ja som mal nadštandardný vzťah práve aj s aktualitami z Hospodárskych novín, to bol taký menší exodus novinárov, keď to prevzal Andrej Babiš. Že Janko nejakým prechodom cez trend skončil v aktualitách, ja som sa vrátil do materskej firmy, do Jojky. Udržiavali sme kontakt takisto s Marekom Vagovičom, s Petrom Bardym, so šéfredaktorom, starý kamarát, s ktorým dlhé roky spolupracujeme, že občas sme sa teda vydali, hovorili spolu. Ja teda len viem potvrdiť to, čo hovorila Zuzka, že to mediálne prostredie je skôr domovom takých tých arogantných bastardov, ako som napríklad ja, že mňa keby dali dole, verte mi, že by ste neboli na námestiach. Janka mali všetci radi. Naozaj, on nemal nepriateľov. Možno medzi tými smradmi, o ktorých písal, ale on si ani to neuvedomoval, pretože on bol jeden z úplne výnimočných žurnalistov, ktorý nešiel písať noviny preto, aby si vyhojil svoje komplexy a vyrovnal si účty s tými sráčmi. On to robil normálne ako svoj job, lebo veril, že keď sa to dobre urobí, tak sa v tejto krajine bude zase o malinko lepšie fungovať. On jednoducho veril svojej práci, ale v ňom nebola nejaká že nenávisť voči objektom jeho novinárskeho záujmu. On si robil tú svoju analytickú prácu a bol vždy na každého milý, veľmi skromný. Taký, on bol vlastne veľký kus chlapa, ale bol hrozne plachý. To bol najmilší človek, akého som ja v novinárskom prostredí stretol. To, že práve jeho zavraždili a ešte so snúbenicou, ktorú som ja osobne nepoznal, ale o ktorej všetci hovoria, že bola presne, že oni sa našli. Že možno, že boli jediní svojho druhu a našli sa, že boli úplne rovnakí v tomto. Toto považujem za najpríšernejšie a to je to, čo je pre mňa ľudsky nestráviteľné na tomto celom. Ďakujem krásne. Vy ste v podstate spomenuli alebo načrtli obe veci alebo obe také hlavné črty Jankove, ku ktorým som sa chcel touto otázkou dostať alebo dotknúť. Vy ste spomínali Panama Papers, Slovakia. Ja som videl prednášku Jankovu zhodou okolností úplne náhodou na internete. Fakt je prvá vec, že na to, čo ten človek dokázal prečítať z tých zmluv a z tých verejných zdrojov, bol neskutočne skromný, neskutočne tak na mňa pôsobil.
A druhá vec, jedna vec, ktorá mi utkla z tej haldy dát a z toho všetkého, čo tam rozprával, utkvela mi v pamäti jedna vec. A nie je to informácia, nie je to text, nie je to nič. Je to... vy ste to vlastne aj spomínali okrajovo. Je to tá snaha, ktorú Janko dával tomu spájať tých novinárov. Začať pracovať medzi redakciami. A údajne týmto si vraj získal takmer všetkých navokol. Takže ako si spomínate na tú spoluprácu v Panama Papers? No nie, že si získal, ale mnohí to aj dosť zneužívali, by som povedala. Lebo napríklad na Paradise Papers sme už robili v zásade iba my dvaja, ja a Jano, lebo všetci zistili, aká je to otravná záležitosť. Lebo všetci si myslia, wow, že tak teraz akože veľké kauzy sa nám z toho budú sypať, ale nasypú sa na vás akurát, že také, že 10 tisíce dokumentov účtovných závierok v angličtine, ktoré treba proste lúskať akože desiatky hodín a možno tak proste akože z jedného z tisícky tých dokumentov vám vypadne nejaký výboh, brhel alebo proste nejaká penta alebo niečo podobné. A ostatné sú v zásade akože nepoužiteľné z novinárskeho hľadiska. No ale pri tej Panama Papers, kedy ešte všetci nevedeli, že toto, čo ich čaká, tak sa vytvoril proste tiež takýto celoredakčný tím. A ľudia si zvykli na to, že proste prídeme na stretnutie, kde začneme rozoberať nejaké teda tie konkrétne proste dokumenty k Panama Papers a že proste všetko, že si to v zásade neprečítajú, ale že to za nich prečíta akože Janko a proste Janko prišiel a vysypal proste všetky informácie, čo z toho akože vyplynuli a ostatní iba takto akože zbalili domov do redakcie a napísali si článok. Tak potom som mu hovorila, že Jano, to takto proste akože nesmieš sa nechať zneužívať, lebo on nielen, že v zásade akože riešil veci za ostatných, ale bol ochotný ešte aj platiť proste desiatky, stovky eur za výpisy z nejakých malckých a iných registrov, ktoré sú v zásade spoplatnené, aby sa dostal k nejakým ďalším informáciám, ktoré potom posúval. Ale nedal si povedať, akože vždy bol taký, že proste aj takto dával ďalej, takto zdieľal a šeroval s inými. Super. Ďakujem krásne. Dušan, my sme ťa trošku obišli v tejto téme, keďže si priamo nespolupracoval s Jankom Kuciakom. No na nešťastie máš tiež podobnú skúsenosť zo svojej žurnalistickej praxe. Ak sa nemýlim, tak vy ste sa s Paľom Rypalom aj priamo stretli v redakcii Paľby, alebo sa mýlim? Nie, stretli sme sa. Takže určite si spomínaš na tie časy, keď Paľo zmizol, ako podľa slov mnohých, ako vždy. Ale tentokrát prešli 2 dni, prešli 3 dni, prešli 4 dni a Paľa nikde. Ak sa nemýlim, tak jeho vo všeobecnosti bola taká povesť, že jednoducho zmizol na 4-5 dní. Ale malo to zmysel, lebo keď sa objavil, tak sa objavil aj s aktovkou plnou bomby novinárskej. A pýtaš sa teda na čo? Pýtam sa na Paľa, pýtam sa na to, ako si spomínaš na neho a ako si spomínaš na tie chvíle, keď v jedno ráno zase neprišiel a tentokrát to tu už bol týždeň, 2-3 mesiac. Ja keď mám s niekým negatívnu skúsenosť, tak nezáleží na tom, že 10 krát som ju s ním zažil a 11 krát si ho vypočujem a keď to má... dajme tomu nejaký reálny podklad, tak ho počúvam ďalej. A nezáleží na minulosti. Tak by som to povedal pri tom konkrétnom príklade. Takisto to platí aj naopak, že aj keď niekomu mám dôvod dôverovať, pretože mám s ním dosť dobrých skúseností, tak ho stále pozorne počúvam. Ale nie preto, že by ten človek mal zlíhať a zrazu rozprávať niečo nedôveryhodné, ale preto, že prihodia sa všelijaké veci, ten človek môže získať od nejakého zdroja podľa neho dobré informácie, ale ten zdroj môže byť pochybný a tak ďalej. Proste stále je dobré pozorne počúvať, nech vám ktokoľvek rozpráva čokoľvek. To hovorím samozrejme z novinárskeho úhla pohľadu. A aj keď tu sedíme po takých smutných udalostiach, aké sa po mesiaci udiali, a aj keď je tendencia potom nabaľovať na to podobné prípady, skúsenosti a podobne, tak hovorím to z nejakého obmedzeného množstva informácií, ktoré ja o Paľovi alebo o Paľovi v tých časoch, keď sa mal stratiť, mám. Ale my sme potom aj pátrali, hej, aj sme
urobili nejakú jednu, dve reportáže. Ja nemám dôvod byť presvedčený o tom, že zmizol pre okolnosti, o ktorých sa bavíme v súvislosti s vraždou Janka Kuciaka a jeho snúbenice. Ale nemám ani istotu, aby som si myslel opak. Hej. Je to otvorená záležitosť. Ale vzhľadom na niekoľko detailov, ktoré súvisia s jeho riešením bytovej otázky v tom čase, napríklad viem viacej o tom, akým témam sa v období, dajme tomu rok dozadu, odkedy sa stratil, venoval. Aj na základe týchto informácií nemám to presvedčenie, že sa mu stalo niečo ako odveta za to, že sa hrabal v citlivých veciach a niekomu to mohlo prekážať, alebo sa bál, že bude niečo zverejnené. Spomínal aj Henrich Krejča, že v podstate pre ňo Pálo stále niekde je, že pokiaľ sa nenašlo telo, tak pre ňo žiadna smrť neexistuje. A to sú verejne známa polemika dodnes, keďže dodnes nie je jasné, že či vlastne to Pálovo zmiznutie bolo v súvislosti s prácou alebo nie. Dodnes je o tom polemika, keďže to, čo si aj spomínal, že ten život nebol úplne jasná línia, takže veľa vecí sa mohlo zomlieť. Čiže tvoj subjektívny názor, alebo nechceš ani zachádzať do takých špekulácií, či Pálovo zmiznutie má niečo s prácou, alebo čisto subjektívny názor teba ako bývalého kolegu. Musel by som opakovať, čo som hovoril pred chvíľou. Neviem naozaj. Hej. Myslím si, že sú dôvody na to, aby som nemal také presvedčenie. Sú aj opačné dôvody. A pri záležitosti, ako je stratený človek, kolega, nebodaj smrť, hej, nie je dobré konštruovať niečo, na čo nemáme nejaké fakty. Rozumiem. Arpad, vy ste chceli niečo povedať alebo dodať? Pálo bol zhodou okolností môj veľmi blízky osobný priateľ. Krátko pred jeho zmiznutím som si po nejakej práci v Jojke som zavesil remeslo na klinec a vypadol som na pol roka do Prahy, že dal som si taký malý sabatikál. Vrátil som sa vyhorený, skrachovaný, bez peňazí, vzali ma späť do Jojky, takto, že z minúty na minútu po skrachovanom vzťahu, ale naozaj, že s prázdnymi vreckami býval som vtedy niekoľko dní u Pala, kým som si nejak ja zrovnal svoje súkromie a prácu. A zmizol možno mesiac potom alebo dva. A je to tak, ako hovorí Dušan, že my nevieme, ale čo si ja nikdy neodpustím, je to, ako veľmi sme podcenili tú situáciu, lebo Pálo bol z tej mojej generácie tých dinosaurov, ktorý pracoval v teréne. Pálo bol teda veľmi drsný týpek. Ja som sa s ním zoznámil tak, že ja som bol vtedy ešte tuším v Korzári a volala mi jeho kolegyňa spolu 7 dní, že Pálo Rýpal šiel do Košíc po nejaké dokumenty, veľmi chúlostivé, a zmizol, nevedia, kde je. Tak sme ho hľadali, nenašli, potom sa našiel sám ráno, kde si pod Furčou, pod mostom, v Kríkoch, bez laptopu, bez mobilu, bez foťáku, celý modrý s nejakým vybitým zubom, tak ho kolegyňa priniesla ku mne domov. Vtedy som ho videl prvýkrát. Pár dní zostal u nás, kým sa trochu vystrábil. Veľmi sme sa zblížili. Pálo bol búrlivák. A on pravidelne mizol na týždeň, na dva. A potom po týždni dvoch sa buď vrátil bez nejakého zuba, bez nejakého mobilu, bez nejakého drahého foťaku alebo laptopu, alebo s výbornou témou. On bol fakt problémový, ale vždy, keď ho z nejakej redakcie vyhodili, tak ho veľmi vďačne vzali do ďalšej, lebo vedeli, že bude nosiť výborné témy. Potom vás to tak počase, vás to tak únaví, zomelie, tak ten šéf-redaktor ho vyhodí, lebo už na to nemá nervy, a hneď ho vezme nejaký ďalší, lebo mu to stojí za to, a potom a on takto cirkuloval. A pred tým zmiznutím možno týždeň sa ma pýtal na prácu v Jojke, kde šéf-redaktor povedal, že pozri, on nosí skvelé veci, ale ja ho teraz vezmem a o 2 roky sa my dvaja pobijeme u mňa v kancelárii, keď ho budem vyhadzovať. Že kašli na to, že keby bolo najhoršie, vrátime sa k tej téme. A on medzi tým zmizol, ale my sme ho nehľadali. My sme boli naučení ho nehľadať. A tým pádom
to nie sú 2 týždne, to je prvých 48 hodín je kľúčových, počas ktorých ho fakt nikto nehľadal. A dnes sú naozaj otvorené všetky verzie. Je pravda to, čo hovorí Dušan, témy, o ktorých sme vedeli, že na nich pracuje, neboli spôsobilého zabiť, ale nikto nedokáže povedať, či mu niekto nezavolal týždeň predtým a nepoložil mu na stôl niečo zaujímavé, lebo on to meno stále mal. V povedomí to prežívalo. Čiže keby mal niekto niečo veľmi explozívne z podsvetia, podľa mňa by úplne ako reflex by vyhľadal Pala Rýpala. On má ešte aj to meno, že Rýpal. S týmto, keď sa narodíte a idete robiť novinára, to ste naozaj urobili ternu. Ja sa všetci pýtali, či je to pseudonym vždy. A my máme na to celkom šťastie na Slovensku, čo som si všimol, máme Daniela Vraždu. Dámo Vražda. Takže ako... Čiže ja budem mať vždy výčitky svedomia, že sme ho nehľadali, ale ono je naozaj možné, že Pala tak zavalili problémy, že sa rozhodol zmiznúť. A to on teda povedal, že Palo, keď chce zmiznúť, tak zostane zmiznutý a bude zmiznutý, kým sa sám nerozhodne, že bude zase objavený a potom sa objaví. Mohol ho niekto zmiznúť a myslím si, že v tom prípade sa nikdy nedozvieme pravdu a mohol si povedať aj to, že svoje problémy vyrieši definitívne a tak, aby ostal navždy zmiznutý. Nevieme. Nevieme a preto naozaj nie je úplne dobre spájať tento prípad s Jankom. Nevieme vylúčiť nejaký takýto podozrivý motív, ale ja keby som si mal staviť, ja ešte stále hovorím to, čo Heňo Krejča, že pokiaľ niekto neprinesie DNAčku z nejakej kostry, že to je váš kamarát Palo, ja budem stále veriť tomu, že jedného dňa sa tá jeho hnusná papuľa zjaví vo dverách a mu jednu takú trsnem. Strašne sa pobijeme, ale verím, že sa to stane. Ešte na dokreslenie toho, čo hovoril Arpi, že môžeme si vyčítať, že potom, keď sa stratil tých 48 hodín kľúčových, podľa mňa ešte podstatnejšie alebo zásadnejšie na vyčítanie si je to obdobie predtým. On vykazoval znaky človeka, ktorý pláva v nejakej ťažkej frustrácii a bol to podľa mňa mix nejakej vyhorenosti pracovnej, ale určite vo veľkej miere aj čo sa týka súkromného života. To, čo som hovoril, nejaké riešenie bytovej otázky, nechcem tam ísť do detailov. Možno, že viacej sa pozorujme, kolegovia, kamaráti, a keď sa niekto, lebo niekto vykazuje znaky toho, že bude na dne alebo blízko pri tom dne, také priamočiare, že nie je sporu o tom, že mu treba pomôcť. A niekto ich buď nevykazuje, alebo veľmi sofistikovane a vtedy treba zvýšenú pozornosť blízkych ľudí okolo neho, aby vedeli rozlíšiť, že či je to naozaj vážne a treba zakročiť, alebo je to jeden z tých prípadov, ktoré spomínal Arpi, lebo tých mal Palo množstvo aj zmiznutí. On robil na super dôležitej veci, tá práca bola naviazaná na x ďalších výkonov jeho kolegov a on bol schopný 3 dní nezvinúť telefón. A všetko zamrzlo. No ale on to zase vyvažoval buď tými témami, alebo iným jeho pohybom v teréne. Ale opakujem, nevieme, čo sa udialo. Tak pevne veríme, že Pal sa nájde. Ja to hovorím za seba určite z duše, lebo na jeho reportážach v Palbe som vyrastal ako malý chlapec. A nielen na jeho, samozrejme na vás všetkých, na Palbe ako také, ale práve Palo mi nejak tak prischol k srdcu tým spôsobom, akým tie veci podával. A aby sme si zase trošku oddychli od týchto ťažkých tém, keď ešte náhodou niekto nemá hlavu jak meteorologický balón, tak ešte máme jednu časť. Takže poprosím Husa, aby nám opäť zahral. Nikto nás raz oklamal.
Toľko hviezd a predsa tma. Všetko by som vrátil späť, keď zasa pôjdeme spať. Tak zasvieť. A kde sa berie chuť horieť, keď už všetko zhasne? Tichý hlas nás ženie vpred. Druhé slnko, iná zem. Druhé slnko, iná zem. Svetlo z konca tunela verne stojí za veľa. Či sa vôbec hľadáme a či po sebe ešte máme smet. Niekto nás raz oklamal, toľko hviezd a predsa tma. Všetko by som vrátil späť, keď zasa pôjdeme spať. Tak zasvieť. Kde sa berie chuť horieť, keď už všetko zhasne? Tichý hlas nás žení vpred. Druhé slnko, iná zem. Druhé slnko, iná zem. Kde sa berie chuť horieť, keď už všetko zhasne? Tichý hlas nás žení vpred. Oddychli, tak si dáme takú ale fakt veľmi rýchlu 5 minútovku, aby ste si stihli zapáliť, poprípade objednať na záchod a budeme potom pokračovať.